Čaute všetci, vitajte u nového videa. Táto video bude room tour. Teraz sa nachádzam v našej izbe a teraz sedím na mojej posteli, ktorá bola tak pred 2 dňami moja ešte. A teraz spím, to by som vám práve chcel ukázať. Tak poďte, ja vám to ukážem. A toto je celá naša izba. Toto sú také schodíky, ktorým ide sa hore, kde spím momentálne. Tuto ešte bude sieť, táto ešte není. Tuto tiež bude sieť, to bude také zábradlie. Tuto je madračka. A tuto si takto lahnem a spím. Tuto mám také autá, ktoré som si pozbieral z detstva. Tu mám lampičku, tu mám nejaký obraz, kde spím. No jo. Tak. To je asi všetko z tohto videa a čaute.